Veľa z vás si pozrelo moje video, kde som hovoril o 10 veciach, podľa ktorých Američan spozná Európana aj z veľkej vzdialenosti. Aj ste komentovali, za čo ďakujem. Keď som hovoril o tom, že niektorí ľudia chodia vynášať koše v pyžame, tak spomínali ste, že čo to hovorím, že však aj na Slovensku chodia niektorí ľudia vynášať smetie v pyžame a hlavne mám ísť pozrieť niekde na dediny, že tam sa to vraj deje, tak neviem. Možno som to predtým nepostrehol, takže na budúce, keď pôjdem na Slovensko, tak určite si to budem všímať, pôjdem na nejakú dedinu. Keď som hovoril, že v Kanade a v Amerike často ľudia nenosia žiadne darčeky, fľašu alebo čokoládu alebo niečo iné, keď prídu na návštevu, tak hovorili ste, že aj v Holandsku sa to vraj deje, že tam sú podobné zvyky. A takisto niekto spomínal, že napríklad v Nemecku, že ľudia, keď prídu na návštevu, tak niekedy donesú džem, med, čo je celkom milé, tak ďakujem za všetky tieto komentáre. Ešte som nestihol odpovedať na všetky, lebo ich bolo dosť, ale budem v tom pokračovať, takže ďakujem, komentujte ďalej. Dnes sa chcem trošku vrátiť k tomu videu. Nechcem, aby to predošlé video vyznelo tak, že Kanaďania a Američania sú hlúpi a preto robia veci ako robia, ale dnes chcem vysvetliť, že prečo to oni tak robia. Určite nie sú hlúpi a majú na to svoje dôvody. Kanaďania a Američania sa riadia dvoma zásadami. Veci musia byť jednoduché a praktické. Oni majú veľmi dobré analytické schopnosti a to ich učia už v školách. Čiže v tomto napríklad sú ich školy veľmi dobré a možno si myslím aj lepšie ako v Česku a na Slovensku a predpokladám, že aj v Európe. Tu sa dáva veľký dôraz na individualizmus. Čiže človek sa musí spoliehať celý život sám na seba. A na to, aby sa mohol spoliahnuť sám na seba, musí robiť správne rozhodnutia, analyzovať problémy. To znamená, že keď príde problém a musí sa rozhodnúť medzi možnosťou A alebo B, tak sa rýchlo rozhodne, zanalyzuje situáciu a jednu z týchto možností si vyberie. Keď analyzuje svoje možnosti, tak práve tam sa riadi princípmi jednoduchosť a praktickosť. My v Európe chceme viac komfort, aj keď jednoduchosť a praktickosť pri tom môže trošku utrpieť. Ľudia v Kanade a v Amerike sa obliekajú relatívne jednoducho. Čiže zase je tu princíp jednoduchosti a praktickosti. Mikina, šiltovka, džínsy, nejaké športové topánky. A to často aj do práce. Tým, že sa jednoducho a pohodlne oblečiete, tak vlastne šetríte čas. A ja napríklad, keď ráno vstanem niekedy a mám vlasy kade-tade, tak jednoducho zoberiem šiltovku na hlavu a problém je vyriešený. Idem na kávu. Keď sa Kanaďania a Američania predstavujú, tak sú trošku hluční a mierne teatrálni. V Severnej Amerike sa preferuje seba prezentácia, extrovertnosť a asertivita. Kto sa tak nespráva, tak je väčšinou považovaný za slabšieho alebo menej kompetentného. V Európe sa pracuje pre život, v Severnej Amerike sa žije pre prácu. Tak sa vtipne hovorí. V Severnej Amerike si ľudia budujú svoju kariéru od mladosti a ak to robia dobre, tak sa postupne prepracujú na veľmi dobrú pozíciu alebo vybudujú zaujímavú firmu a skončia s veľmi dobrým platom. Niekedy je to otázkou prežitia. Ste buď excelentní, alebo veľmi zlí. A nič medzi tým neexistuje. V Európe majú ľudia všeobecný prehľad a všeobecné vzdelanie z histórie, prírodných vied, politiky. Z tej praktickej stránky sa oni pozerajú na to tak, že na čo sa budem učiť veci, ktoré v živote aj tak nebudem potrebovať. Veci, ktoré nespôsobia to, že budem lepšie zarábať, alebo nájdem si lepšiu prácu, alebo si budem vedieť urobiť daňové priznanie. Občas niekoho takými vedomosťami ohúrite. Mne sa párkrát stalo, že som ukázal, že viem niektoré
niektoré fakty z histórie a z politiky a ľudia boli šokovaní, že ako je možné, že to vieš. Ale v podstate okrem takýchto momentov tieto veci väčšinou ani nevyužijete. Čiže oni sa na to pozerajú z praktickej stránky. Jedna Kanaďanka mi raz hovorila, že nevie, prečo sa učili na škole históriu, keď namiesto toho ich mohli učiť niečo praktické. Napríklad, ako si urobiť daňové priznanie, alebo ako si založiť firmu. Takže toto vám dáva odpoveď na veľa otázok. Základné a stredné školy v Severnej Amerike môžeme povedať, že vás až tak veľa nenaučia, ale naučia vás kritickému mysleniu, čo je niekedy v živote možno oveľa viac dôležité. A potom, keď už ľudia idú na univerzitu, tak tie univerzity už majú naozaj dobrú úroveň. V Severnej Amerike je problém s dostupnosťou zdravotnej starostlivosti. A tá praktická stránka zdravotnej starostlivosti v Kanade napríklad je šetrenie. Lekárom sa poisťovne a štát pozerajú veľmi na prsty, že či dostatočne šetria, či neplýtvajú prostriedkami. To je tá základná motivácia. Čiže lekár vždy musí mať nejaký dôvod poslať vás na vyšetrenie ku špecialistovi. Dajme tomu, ak prídete k lekárovi a poviete mu, že kedysi som mal také a také problémy, dajme tomu s obličkami alebo so žalúdkom. Bolo by dobre, keby ste ma preventívne poslali na vyšetrenie. Tak lekár vám povie, že nie, nemôžem vás poslať, lebo teraz nemáte žiadne problémy a ak by vás ten žalúdok bolel, tak vás môžem poslať, alebo ak by to bolo akútne, tak musíte ísť najprv na pohotovosť a potom sa to budeme riešiť. Ale on vždy musí mať nejaký podklad, ako keby nejaký papier k tomu, aby vás mohol poslať k tomu špecialistovi, lebo ak vás pošle len tak a dostane kontrolu, tak bude mať problém. Druhá stránka takéhoto prístupu je tá, že potom máte problém dostať sa k tomu špecialistovi. No a v poslednom čase to aj škrípe, aj na pohotovostiach niekedy ľudia čakajú dlhé hodiny, nie že niekedy, vždy čakajú aspoň 5 až 8 hodín a stalo sa, že pár ľudí aj zomrelo, že sa nedočkali. Musím povedať, že lekári a zdravotnícky personál v Kanade a v Spojených štátoch je veľmi priateľský a veľmi milý, profesionálny. Vo veľa domácnostiach v Severnej Amerike sa ľudia nevyzúvajú, chodia doma v topánkach, čo je praktické. Na druhej strane treba povedať, že tie chodníky v Kanade aj v Spojených štátoch sú budované tak, že si tie topánky veľmi ani nezaplatíte. Čiže na obranu tohto zvyku môžeme povedať, že tie topánky nemajú až také špinavé. Keď v Kanade alebo v Amerike idete k priateľom známym na návštevu, tak často sa neočakáva, že donesiete nejaký darček, fľašu, čokoládu, kvety alebo niečo podobné. A je tam tá praktická stránka opäť, tá krása v jednoduchosti, že si vlastne nemusíte robiť problémy, že niečo kúpite a donesiete. A zároveň potom, keď oni k vám prídu, ani oni niečo nedonesú, no vzájomne sa pohostíte, ale nemusíte nosiť tento darček. Ja som si na to na začiatku nevedel zvyknúť, ale postupne, keď som vždy prišiel na návštevu a niečo som doniesol, tak ľudia mi niektorí prizvukovali, že všetko nemusím, alebo že nemám nosiť nič a mysleli to vážne, tak potom som prestal. Čiže teraz už som sa naučil tak prepínať, napríklad keď sa stretnem s ľuďmi na Slovensku, tak vždy udržiavam ten zvyk, že niečo donesiem a sa mi to zdá také prirodzené. Ale keď som tu v Kanade alebo v Spojených štátoch, tak jednoducho, keď viem, že to nechcú, že to nie je ich zvyk, tak jednoducho nedonesiem nič. A už mi to ani neprípada nejaké divné. V Spojených štátoch a v Kanade, ak ste na pracovnom pohovore, tak ten šéf vám nakoniec nepovie, či ste prijatí alebo nie. Povie vám, že dostanete nejakú korešpondenciu alebo e-mail. No a potom, keď dostanete ten e-mail alebo list,
ktorý hovorí, že bohužiaľ sme vás neprijali, ďakujeme, že ste sa zúčastnili, ale váš životopis si ponecháme a keď sa objaví nejaká pre vás vhodná pozícia, tak sa vám ozveme. Čo je v podstate len taká slušná veta, aj keď oni už vedia, že vás nikdy kontaktovať nebudú. Oni to robia preto tak, aby vás na jednej strane neurazili a na druhej strane sa nechcú dostať do prípadnej konfrontácie s potenciálnymi uchádzačmi. Kultúra vlastnenia zbraní v Severnej Amerike je viac rozvinutá ako v Európe a hlavne v Spojených štátoch. V Kanade väčšina ľudí nevlastní zbraň, ale dostať licenciu na pušku, napríklad na poľovačku, nie je až také zložité. Urobíte niekoľkodňový kurz, praktické skúšky, čiže za pár dní môžete vlastniť strelnú zbraň. A keď v poslednej dobe po masových streľbách vláda neustále upravuje zákony a obmedzuje to vlastníctvo, stále je to jednoduchšie získať tú zbraň v Kanade ako v Európe. Veľa Američanov nevlastní cestovný pás. A ja si myslím, že sú na to také dva hlavné dôvody. Jeden dôvod je, že v Spojených štátoch majú všetko, od teplých morí, oceánov, cez chladnú Aliašku, ostrovy ako Havaj, hory a tak ďalej. A druhá vec je praktická. Väčšina ľudí ovláda len angličtinu, takže nepôjdu do cudzích krajín, preto lebo neovládajú jazyk. Tak to by bolo na dnes všetko. Ďakujem za sledovanie. Dajte odber, like, komentujte a dovidenia na budúce.